pánovi, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal na Alfodov mestské zastupiteľstvo, ktoré v podstate má jeden hlavný bod, jeden trochu vedľajší, ale tiež dôležitý. Ten podstatný je investor do nepremyslenej zóny, ten menej dôležitý je nájomové podmienky súťaže nájmu. A dovolte mi, aby som navrhol za overovateľov zápisnice pani doktorku Buzniakovú a pána poslanca Zunčka. Poprosím vás, aby ste sa prezentovali a hlasovali. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Komáru, poslanca Domereckého a pána zástupcu Svojku. Prosím, aby ste sa prezentovali. Ďakujem za zapisovateľku dnešného zastupiteľstva určujem pani Janečku Zahorancovú. Konštatujem, že sú ospravedlnení dvaja poslanci, pán poslanec Repáský a pán poslanec Čurila. Predpokladáme, že ostatní ešte dôjdu. Pozdravujem. Vítam taktiež zastupcov firmy Beton Industry Building, ktorá má záujem vstúpiť ako nájom do našej hnedej priemyselnej zóny. Môžem povedať aj práve kvôli tomu, že ten záujem a tie debaty prebiehajú už zhruba od apríla k dnešnému dňu. Predpokladám, že dnešným dňom sa pohneme o krôček dopredu a samozrejme budú tu prezentované ďalšie veci. Mnohé materiály ste dostali, takže poprosím vás teda, aby sme schválili program dnešného zastupiteľstva, prípadne, ak má niekto doplňujúce veci k dnešnému zastupiteľstvu. Nech sa páči. V prípade, že sa nikto nehlási do diskusie, schváľujeme program dnešného zastupiteľstva. Táto žiadosť sa týka záujmu spoločnosti o nájom nehnuteľnosti v hnedej priemyselnej zóne Levočajuch. Ide o zámer umiestnenia a výstavby podniku na výrobu finálnych prefabrikatovaných buniek, následne montovaných do jedného stavebného celku, a to napríklad rodinných domov, panelových domov, polifunkčných objektov a podobne. Zaujímca má takisto záujem o prevádzkovanie podnikateľskej činnosti spoločnosti v tejto oblasti. Spoločnosť plánuje realizovať výstavbu podniku bezprostredne po uzatvorení nájomnej zmluvy a zmluvy o investíciách a spustenie riadnej prevádzky je plánované na mesiac august 2016. Spoločnosť sa okrem iného zaväzuje v hnedej priemyselnej zóne Levočajuch vytvoriť 499 pracovných miest. Pre ďalšie rokovania spoločnosti so štátnymi orgánmi je potrebné, aby mestské zastupiteľstvo v Levočí zobralo na vedomie informáciu o podnikateľskom zámere spoločnosti BIB, Beton Industry Buildings SRO, a poverilo primátora mesta rokovať so spoločnosťou za účelom uzatvorenia nájomnej zmluvy a zmluvy o investíciách s cieľom umiestnenia a výstavby podniku v hnedej priemyselnej zóne Levočajuch. Majetkové oddelenie spracovalo túto žiadosť do dvoch návrhov na uznesenie. V uznesení písmeno A navrhujeme mestskému zastupiteľstvu vziať na vedomie informáciu o tomto zámere a v uznesení B poveriť primátora mesta ďalším rokovaním. Otváram samozrejme diskusiu k tomuto bodu. Vy ste obdržali materiál, ktorý je dosť obsiahly. Sú tu aj zastupcovia, takže nechám najprv priestor pre poslancov. V prípade, že máte iný názor, tak môžem nechať odprezentovať svoj zámer zástupcov firmy BIB.
Môžeme teda ísť tak, že necháme odprezentovať zástupcov firmy. Nech sa páči, pán inžinier Mackovčak a pán doktor Michal Duraj. Môžete kľudne sedieť, samozrejme. Ďakujem za slovo. Musím sa odprezentovať náš zámer, ktorý už pán magister Zámerecký úplne stručnosti ako povedal. Naša spoločnosť má záujem v priemyselnej zóne mesta Levoča vybudovať závod, ktorý sa bude zapodievať výrobou panelových prefabrikátov v 3D forme. To znamená, že nebudú to len jednostranné panely, ale budú to hotové bunky, ktoré budú obsahovať všetko komplet, čo sa týka, poviem, tej kompletnej úpravy. Tým myslím, že budú mať aj všetky siete, vodu, elektriku, kanalizáciu, budú mať povrchové úpravy, úprava stropov, podlah, s tým, že tieto bunky budú potom na základe tých požiadaviek a výrobných plánov budú odvážané na miesto stavby, kde budú potom stavané a budú vlastne montované dohromady. S tým, že z toho budú vznikať rôzne typy stavieb, tým myslím polifunkčné budovy, budovy určené na bývanie, budovy iného použitia, tým myslíme školy, škôlky, jasle. Je tam úplne neobmedzená možnosť tieto bunky kombinovať v rôznej forme, takže nie je problém požiadavku hoci ktorého budúceho majiteľa na tieto bunky postaviť takú stavbu, ako sa dá postaviť aj, dajme tomu, normálne z tehal alebo z nejakých iných stavebných materiálov. Čo sa týka samotnej hnedej priemyselnej zóny, na základe výberov, ktoré sme robili a priestorov, ktoré potrebujeme na túto výrobu, tým myslíme rozmerovo, aby sme to vedeli umiestniť, tak bola vybraná vlastne hnedá priemyselná zóna kvôli tomu, že v súvislosti ešte s ďalším prenajmom susedného areálu bývalých levockých strojární, ktoré sme prenajali, tak nám vlastne celková táto výmera zhruba 154 tisíc metrov aj vrátane tých strojární vyhovuje na to, že tam budeme môcť umiestniť komplet vlastne celý tento závod. Čo sa týka takého časového harmonogramu, nespomínam veci do minulosti, čo sa týkalo projektových a iných záležitostí, ktoré vlastne stále bežia už zhruba rok a pol. Od dnešného dňa, keby sme brali priemyselnú zónu, že dojde k dohode s mestom Levoča, tak by začala vlastne výstavba tohto závodu s tým, že tak ako pán Drahomirecký povedal, v 8. mesiaci budúceho roku by mala byť ukončená výstavba závodu s tým, že by mala začať skúšobná prevádzka. Táto skúšobná prevádzka by trvala vlastne 2 mesiace, ktorá zabezpečí odskúšanie celej výroby, ale aj certifikáciu výrobkov, aby sme mohli potom tieto výrobky následne predávať. Takže vlastne úplné naplnenie tej výroby a spustenie trojsmenej prevádzky, tak je aj naplánovaná na 3 smeny, by bola vlastne koncom 10. mesiaca, začiatkom 11. S tým, že počas celej tejto výstavby by sme postupne naberali pracovníkov, dali sme aj nárast zamestnanosti, čo sa týka času, ako by tam títo zamestnanci išli robiť, lebo tí, ktorí by boli tam už účastní aj na tej samotnej výstavbe, tak si ich potom už aj chceme nechať, a to myslím rôznych, poviem, že energetikov, elektrikárov, stavbarov a tak ďalej. Takže oni by vlastne pokračovali v tom pracovnom pomere už aj naďalej. Čo sa týka tej zamestnanosti v tých projektoch, ktoré sme vám dali, alebo respektíve ten prezentačný materiál, tak je tam potom aj rozpísané, že koľko ktorých jednotlivých profesí by sme ako potrebovali naplniť. Určite sa nebude jednať len o občanov tu na mesta Levoča, ale bude to aj, poviem, iné mesta, Poprad, Svit, Kežmarok a tak ďalej. Čo sa týka samotného toho objemu, tiež je to v tých prezentačných materiáloch, celý projekt bude vo výške 106 miliónov eur. Táto investícia tých 106 miliónov eur predstavuje komplet celý projekt, tým myslíme výstavbu závodu, komplet dodávka technológií, odskúšanie celej technológie, nákup prvotných materiálov až k spusteniu ako výroby. Samotný objem tejto investície naša spoločnosť nevie pokryť v tejto výške, tých 106 miliónov, myslím, BIB, a preto bol vlastne k tomuto pozvaný ďalší spoločník. Jedná sa o firmu Remdox,
ktorá bude spoločníkom. Bolo tu vlastne za účasti majiteľov firmy Rendox. Sme mali jedno stretnutie tu na Mestskom úrade, kde vlastne oni odprezentovali celý tento zámer, akou formou, akými investíciami by vlastne do tohto projektu vlastne vstúpili. Firma Remdox je spoločnosť, ktorá má sídlo v Londýne. Jedná sa vlastne o firmu, ktorá spravuje investičné fondy. Sú to investičné fondy prevažne ako ruské. Firma Remdox nepôsobí len v Anglicku, pôsobí na projektoch, ktoré máte aj vlastne pred sebou. Sú to na Sri Lanke, v Indii, v Dubaji a prevažne ako v Rusku. 50% investícií sa robí vlastne v Rusku. My, čo sa týka samotného mesta, keď tak, ako hovoril pán primátor, že zhruba od apríla jednáme vlastne tieto veci ohľadom celého prenajmu, snažili sme sa sklbiť nejako všetky tieto požiadavky. My sme navrhli potom dve zmluvy. Jednalo sa o jednu zmluvu nájomnú na dobu vlastne 20 rokov, kde sme aj stanovili naše požiadavky, ktoré budú predmetom vlastne ďalšieho jednania. A druhá bola investičná zmluva. V tej investičnej zmluve sme vlastne prezentovali ten časový harmonogram a v súvislosti aj s nárastom tých investícií, s nárastom tej zamestnanosti až vlastne do spustenia celkovej tej výroby. To by bolo zhruba z mojej strany asi všetko. Môžete sa pýtať, na čo chcete, rád vám odpoviem. Ďakujem. Otváram diskusiu v tomto bode. Samozrejme, možno aj na striedačku zastupca investorov a poslanci, aby sme si tu položili jednak možno aj zložitejšie otázky a potom aj odpovedali na možno nezodpovedané veci. Nech sa páči diskusia. Prepáčte, aj keď sme šli o voľných praktosti, tak ano, zabudol na voľných takú dôležitú vec, čo pri takých stretnutí na pôde ministerského, tak to všom za všetci vieru. To bolo vlastne povedané, že čo sa týka tej požiadavky dnes na mestské zastupiteľstvo, tak naša spoločnosť vlastne potrebuje súhlas, že či mesto chce, aby sme ako investor vstúpili tu na do hnedej priemyselnej zóny a v prípade, že bude mať ako záujem, tak my vlastne tento váš záujem budeme prezentovať. Konkrétne aj zajtra máme stretnutie na Ministerstve práce a sociálnych vecí a následne budú ďalšie stretnutia na Ministerstve hospodárstva ohľadom možných dotácií, ktoré ponúka ako Slovenská republika, čo sme potom aj povedali, že výsledkom tohto jednania bude vlastne stretnutie a to stretnutie bude potom vlastne na úrade vlády, kde sme povedali, že chceme, aby bol aj pán primátor prítomný a vlastne si vypočul všetky tieto ich ponuky a respektíve aj požiadavky. To je zhruba všetko. Ďakujem, ja tým môžem ešte, som bol skoro pri všetkých jednania od začiatku. Preto dnes máme na stole návrh zatiaľ uznesenia nejakého vstupu do projektu, lebo sme zatiaľ máme vyrokované niektoré podmienky, investičné nájomné zmluvy, ale tie sme samozrejme nechceli dať, keď si nezodpovedáme na niektoré otázky, aby sme si vyjasnili pozície jednej a druhej strany. Tak bola dohoda s zájemcom BIB, že teda sa pripravili iba zatiaľ nejaké uznesenie, dokonca to nie je nejaké zavezujúce memorandum, tým, aby samozrejme investor už teda vedel, že či je prejavená vôľa na ďalšie rokovanie. Po všetkých tých rokovaniach, ktoré on navštoval, ktoré tu prezentovali na Ministerstve práce a hospodárstva a Rade vlády, potom až následne po dojednaní umiestnenia nájomných zmluv by sa už schvaľovali priamo na mestskom zastupiteľstve. Takže toto len na dovysvetlenie, prečo na to ideme do takouto formou. Ten čas samozrejme beží veľmi rýchlo. Ja mám ešte otázka na zastupcov BIB, aby nám trošku podrobnejšie, alebo tak, keď je to možné, povedali svoju nejakú predstavu krytia tejto investície, povedať sa investíciu o výške 106 miliónov eur, jedná sa o obrovskú investíciu v tomto regióne, ale samozrejme, že aká je ich predstava a ako majú zatiaľ, v akej fáze, v akej forme majú nezociované finančné prostriedky, ktorým budú krytú po investičnú akciu. Ako som už povedal, že celá investícia celého komplet projektu je vo výške 106 miliónov eur, s tým, že po stretnutiach, ktoré sme mali so spoluinvestorom, bola uzatvorená dohoda, že ak spustíme ten projekt tu na v meste Levoča, čiže poviem, že hneď zajtrajším dňom budeme pokračovať,
v tomto, tak do konca tohto roku bude do BIB spoločnosti vložených 30 miliónov základný kapitál s tým, že tento základný kapitál, keď bude vložený, on bude postupne počas týchto troch mesiacov do konca roka. Z tohto kapitálu budú vlastne hradené rôzne zálohy na dodávku technológií a budú pokračovať vlastne stavebné práce, ktoré už začali v tom vedľajšom objekte tých bývalých levodských strojarní. Budú pokračovať taktiež všetky tie projekčné práce a tak ďalej, vysúťaženie tých dodávateľov. No a týchto 30 miliónov eur na konci roka vyvrcholí do toho, že v začiatkom januára bude urobená transformácia spoločnosti s ručeným obmedzením tejto BIB na akciovú spoločnosť, kde bude vlastne týchto 30 miliónov vložených ako akcie do základného imania. S tým, že do celého toho projektu, až do toho samotného spustenia, to myslím do toho 8. mesiaca, kedy bude spustená tá skúšobná prevádzka, tak bude treba vlastne ešte zainvestovať 76 miliónov eur. Tieto peniaze sú tiež v tomto investičnom fonde v úvodzovkách odložené na dokončenie projektu s tým, že jeho presná výška, tých 76, bude upravená podľa toho, čo dostaneme ako stimul na jednaniach na ministerstve. Takže toľko, koľko by sme potom vyjednali na ministerstve, tak o to bude tá čiastka ponížená. Ale celý ten zvyšok, predtým sme vôbec nejednali o tom, že či bude na ministerstve nejaká dotácia alebo nebude, tak celý ten zvyšok, tým myslím tých 76 miliónov po tom novom roku v januári bude zase postupne vlastne dávané, s tým, že v tom 8. mesiaci, keď bude tá skúšobná prevádzka urobená, tak sa urobí audit v celej spoločnosti a bude zase ten majetok prevedený do základného imania tejto spoločnosti BIB. Ďakujem. Nech sa páči, poslanci, otázky. Ešte teď môžem v rámci toho diskusie pripomenúť, my sme spoločnosti BIB od začiatku predložili aj zmluvy, ktoré máme so Sáriom na Hnutý priemyselný park, aby akceptovali niektoré záväzky, čo sa týka štruktúry zamestnancov, hlavne marginalizovaných skupín, že tieto veci oni musia aj zapracovali do svojho investičného plánu. Samozrejme, akceptujú, ale to je deadline, je to materiál. Pán poslanec Rondajský. By som sa chcel opýtať, či celý ten projekt a všetká tá príprava prešla cez EIA, proste systém ochrany životného prostredia, či to bolo posúdené nejak a či to bolo schválené. Čo sa týka schválenia samotného, tak k schváleniu ešte nedošlo, lebo nemáme, poviem, že konkrétny pozemok alebo priestor, kde by sa jednalo a tam sú vysiace tie ostatné vzťahy, ktoré sa vzťahujú na, poviem, že tento objekt vašej priemyselnej zóny. Samozrejme, že všetci dodávateľia technológií, a sú to, poviem, všetko renovovaní dodávateľia, žiadny noví, majú dodávky jednotlivých technológií a tým veci aj dopad na environmentálny fond a tak ďalej, tak sú všetky schválené a samozrejme aj certifikované. S tým je vlastne aj spojená potom to spustenie tej prevádzky, lebo certifikačný úrad, v tomto prípade sa bude jednať o štátnu skúšobňu v Piešťanoch. Oni podali, že oni chcú počas tých dvoch mesiacov tej skúšobne výroby tam byť. Ale keď napríklad poviem konkrétne o príklad betonárke, tak samozrejme, že betonárka produkuje napríklad tým, že sa nasáva cement do tých rôznych cisterien, sú tam filtre na tom, potom dajme tomu, keď vyprodukuje nejakú vodu, máme odlučovač ropných látok, potom odlučovač tých toho hrubého zrna, čističku odpadových vod a tak ďalej. Takže toto je všetko zabudované v tých jednotlivých projektoch tých technológií s tým, že ako som povedal, že firmy, ktoré toto dodávajú, napríklad keď som hovoril o tej betonárke, oni už urobili 154 betonáriek, aj konkrétne túto v tom areáli, čo bol Holcim, tak ju vlastne teraz demontovali a odvážali, takže táto firma je aj dodávateľom tej našej betonárky. Takže skrátka spĺňajú všetky časti technológie tieto podmienky a preto si myslím, že už to potom bude len formálna záležitosť dať tieto veci dohromady. Ďakujem. Ďakujem. Ďalší výstavok. Pán poslanec Babej. Myslím si, že sa len pýtať. Keď som pozeral odpoď na registri Slovenskej republiky, že vaša spoločnosť BIB, ako to nazývame, skrátke bola prvý zápis tam bol myslím v januári roku 2012. Odtedy ste, prvá otázka, koľko máte zamestnancov a čím sa spoločnosť zaoberala do roku 2015?
Tak ako hovoríte, BIB spoločnosť, keď bola založená v roku 2012, tak vtedy sme neriešili alebo ani nerozmýšľali o tomto projekte, takže nebola vlastne založená na účel tohto. S tým, že predmetom činnosti bola stavebná činnosť, robili sme rôzne stavby, niektoré väčšie, niektoré menšie. A zamestnancov najviac, čo sme mali, bolo 8, teraz sme zamestnanci 4. S tým, že keď sme začali vlastne chodiť na jednania, tak sme ešte nemali vyjednané podmienky s našim spoluinvestorom a preto vlastne sme museli, poviem, nejaké meno alebo nejakú spoločnosť dať. A jednalo sa toto, čo je BIB, tak keď aj pozriete do minulosti, tak vždy tá spoločnosť bola naša, tým myslím, poviem, taká rodina, predtým bola tam manželka a po manželke bola potom dcera, ja som tam konateľ, takže toto bolo s tým, že toto sme ponúkli vlastne spoluinvestorovi, že či urobíme novú firmu, alebo urobíme existujúcu. S tým, že keď sme už vlastne na tie rôzne jednania predtým chodili, vždy sme sa prezentovali ako BIB, ona mala predtým iný názov, sa volala len v súvislosti s týmto projektom, sme zmenili aj sídlo spoločnosti zo Žiliny tu na do Popradu, kde budeme mať ofis, ako myslím, kancelárie a zmenili sme, aby to malo niečo podobné k tomu názvu, čo bude vlastne ten projekt, tak preto betónu. A ešte jednu otázku, že keď chlapi do toho idú, že sa týka potom samotnej produkcie, tých prefabrikátov, máte nejaké už zmluvne zabezpečené, alebo niekde potom vlastne uvažujete, kde tie výrobky vaše, na aké trhy pôjdu? Ako prvý trh primárne bude tu ako na Slovensku, s tým, že nemáme zmluvy ako konkrétne, lebo sme sa nemohli my zmluvne zaviazať, že niekomu niečo predáme, keď poviem, ešte nestojí ani závod. Ale na druhej strane zase máme taký marketingový plán, v ktorom vlastne sa hovorí, že čo chceme predávať, za akú cenu chceme predávať, aké výhody ponúkame, lebo my v súvislosti s tou ďalšou činnosťou nášho spoluinvestora, tak my chceme riešiť vlastný predaj týchto nehnuteľností, ktorý bude, poviem, cenovo výhodnejší ako samotná cena, poviem, dajme tomu bytov, keď by sme hovorili konkrétne o bytoch, s tým, že budeme ponúkať aj finančný produkt, a to znamená leasing nehnuteľnosti, takže vlastne vtedy nebude musieť záujemca, ktorý to bude chcieť kúpiť, si to schvaľovať v banke, ale budeme vlastne my tento produkt ponúkať a budeme im to predávať vlastne na splátky. Ďakujem. Nestihla som to celé prejsť, len sa vás chcem spýtať, či ste uvažovali aj nad takou možnosťou, keďže dnes na stredných a odborných školách sa dáva do popredia prax, či aj z vašej strany by bola nejaká spolupráca s nejakým odborným učilišťom alebo strednou stavebnou školou, kde by chodili študenti na prax. Máme nachystaný jeden projekt, ktorý zajtra ideme prezentovať vlastne na ministerstvo práce. Tam sa jedná v súvislosti s tými ponúkanými pracovnými miestami, čo ponúkame poviem, budúcim pracovníkom, s tým, že v tomto projekte sa píše aj ohľadom ponuky prác pre vysoké školy. Tu na napríklad my sme oslovovali vysokú školu v Žiline, stavebnú, a máme jedného pána, ktorý bude riaditeľ u nás vo firme, ktorý je v jednaní s vysokou školou technickou v Košiciach. S tým, že naša spoločnosť si chce, poviem, že by si chcela vychovať, tak to poviem, svojich zamestnancov, a to myslíme tým, že by sme chceli zobrať treťakov, štvrtakov, piatakov, to myslím na vysokej škole, lebo prváci, druháci sú ešte není istí, že môžu odísť zo školy, takže by sme im chceli ponúknuť nejaké štipendium, aj samozrejme prax u nás. Toto by sa jednalo skôr o odborníkov, statikov, projektantov, architektov, ktorí by u nás vlastne mali možnosť praxovať a ktorí by od nás dostali aj zmluvu, že napríklad na 2 alebo na 3 roky po skončení školy budú mať od nás prácu. S tým, že je to tak v živote, že ti ľudia odchádzajú, keď už sa niečo naučia robiť, tak odchádzajú, ale poviem, niektorí ostanú. Čo sa týka toho nižšieho vzdelania, to myslím stredoškolské alebo nejaké odborné učilišťa, tak toto je presne to, čo ste povedali, že teraz to ide do popredia. Chceme my ponúkať vlastne prax pre týchto žiakov stredných škôl, s tým, že podľa jednotlivých profesí, ktoré by boli poblízku,
tie odborné učilištia alebo aj stredné školy, tak by sme našli taký systém alebo program a chceli by sme ich samozrejme nejako inšpirovať s tým, že keď niekto by mal záujem, tak do budúcnosti, lebo tá migrácia tých zamestnancov určite bude, takže by sme chceli, aby aj oni mohli pracovať u nás. Ďakujem. Pán poslanec Domkovský, faktická poznámka. Ďakujem veľmi pekne. No, tak určite priemyselný park potrebujeme obsadiť. To si uvedomujeme všetci, ale ja mám dve, možno tri otázky na predstaviteľov spoločnosti BIB. Čiže firma, prvá otázka, čiže firma Remdox je obchodník s cennými papiermi alebo nejaká investičná spoločnosť, to je prvá otázka. Druhá, čiže keď som to dobre pochopil, firma Remdox bude investorom celého projektu, či je to tak. A zájenie stavby alebo dostavby celého výrobného celku je tu január 2015. Ináč sme použili, sa ospravedlňujem, lebo je tam napríklad aj, čo máte, čo sa týka počtu zamestnancov, je 499, ale keď tam potom listujete a bola prezentácia, ktoré sme ešte predtým ako používali, a keď nebola ešte schválená tá časť tých bývalých levodských strojarní, tak bolo 433 zamestnancov, ale je to skutočne tých 499, lebo sme pričlenili aj túto časť objektu k tomu a tým, že bude tá výroba ako pohromade. A čo sa týka odpovede na vašu otázku ohľadom toho, že kto je firma Remdox. Firma Remdox je vlastne spoločnosť, ktorá je, ako som už povedal, registrovaná v Londýne a je to vlastne investičný fond, ktorý, keď v tej prezentácii sú vlastne vždy za tú stranu aj tie slovenské preklady, ktorý investuje väčšinou do bytových alebo stavebných fondov, investuje napríklad do výroby určenej v potravinárstve v rôznych štátoch a toto sú vlastne investičné fondy, ktoré spravujú kapitál, preto som aj hovoril, že väčšinou ako ruský kapitál a vstupuje do tejto spoločnosti. Ona samotná nie je ako investor, ja preto som aj stále hovoril, že spoluinvestor, lebo my ako BIB spoločnosť sme toto celé rozbehli, urobili vlastne celú tú komplet prípravu projekčnú, vysúťažili sme vlastne dodávateľov, urobili sme rôzne, poviem, skúšky, meranie tie, ktoré sme potrebovali a toto sme potom predložili viacerým spoločnostiam s tým, že najlepšie podmienky boli od firmy Remdox, ktorá nechce len jednorazovo, poviem, že vstúpiť, zainvestovať a po určitom čase odísť, ale má záujem to rozšíriť aj to, čo som hovoril ohľadom tých investičných vecí, leasing, nehnuteľnosti a tak ďalej, takže z tohoto dôvodu bola vlastne ako vybraná a vlastne došlo aj ako k dohode a ona dá síce tú najväčšiu časť investičných prostriedkov do toho, ale druhá vec je, poviem, ten know-how a to, čo už je teraz ako hotové. Ďakujem. Faktickou pán zastupca. Ešte keď môžem, budem dokonať ďalšie informácie, ktoré môžem zverejniť. Samozrejme, v niekoľko mesiacov prebiehala intenzívna komunikácia medzi spoločnosťou BIB a mestom Levoča, čo sa týka už aj prípravy investičných nájomných zmluv, ktoré opakujem, že ešte raz budú schvaľované ex post potom po všetkých týchto splnených podmienok a tam jednoducho mesto neustále komunikuje s touto spoločnosťou, aby nejakým spôsobom si zabezpečilo miery priemyselný park, lebo určité zabezpeky musia byť na obidvoch stranách, miery udržateľnosti projektu, aby to teda na začiatku nechcem, aby to skončilo tak, že niekomu odoznáme do nájmu nejaký priestor, kde už mesto má nejaké záväzky voči sériom ministerstvo hospodárstva a jednoducho tento projekt môže nejakým spôsobom skrachovať a my jednoducho prídeme o tento priestor. Takže jedna z takých podmienok napríklad je aj to, že spoločnosť musí po podpise investičné nájomné zmluvy previesť na mesto napríklad nejakú zabezpeku 100 000 eur. Samozrejme v tomto počte je 106 miliónov eur plánované investície, to jedná sa o nejakú veľkú čiastku. Celkový ročný nájom by bol podľa zásad hospodárenia 197 000 eur ročne. Toto by bolo a jednoducho neustále tieto zabezpeky zo strany mesta budú aj potom následne po úspešnosti rokovania budú predstavené aj samozrejme všetkým komisiám aj mestské rady, mestské zastupiteľstvo, aby sme jednoducho predišli akýmkoľvek veci, ktoré môžu v prípade úspechu alebo neúspechu projektu vystať pre mesto. Takže preto tá opatrnosť a preto na dnešnom rokovaní je na mestské projektu.
diskusiu. Dokrosky. Navrhnem rovno uznesenie ako poslanecký návrh, lebo keď počúvam, že keď je pravda to, že spoločnosť má ísť jednať na ministerstvo práce sociálnych vecí, ministerstvo hospodárstva, úrad vlády, tak pravdepodobne nebudú stotožnení len s tým, že mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie a investičný podnikateľský zámer, ale budú chcieť od vás ako od vedenia mesta alebo od zastupiteľstva alebo mesta ako celku nejaké uznesenie, ktoré buď schváli investičný podnikateľský zámer, teraz hovorím o tým schválení investičného podnikateľského zámeru, neinvestičnú alebo podnikateľ alebo nájomnú zmluvu, hej? Lebo v podstate oni sa potrebujú nejakým uznesením mestského zastupiteľstva preukázať na tých ministerstvách alebo na úrade vlády. Čiže ja navrhujem uznesenie, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný a podnikateľský zámer spoločnosti DIB, predložený na tomto mestskom zastupiteľstve 12.10.2015. Buď schválime, alebo neschválime, lebo že zoberieme na vedomie, viete, keď uznesenie zobrali na vedomie, a čo teraz? Ani ryba, ani rak. To znamená, že ani investičný zámer neschválili, ani nezavrli, hej? Čiže, a to hovorím o zámere, tam hovorím opakovane o zámere, nie o investičnej zmluve a nájomnej zmluve. Čiže ja navrhujem toto uznesenie na dnešné zastupiteľstvo. No, samozrejme, že dá sa súhlasiť. My sme po rokovaní s zastupcami BIB, preto máme aj návrh zatiaľ, čo je predložené zo strany mesta, berie na vedomie a hlavne možno ten bod B, pán poslanec, že ktorá poveruje mesto Levoča, primátora mesta za ďalším rokovaním. A toto je... Pán viceprimátor, ja dávam návrh v bode A. Bod B necháme tak, jak je. Bod B je, primátor musí byť poverený ďalším jednaním. Ak by som mohol k tomu, čo povedal pán poslanec, ešte sa vrátim len pár vetami k tomu, čo ste vy hovorili ohľadom tých záruk. Naša spoločnosť vlastne na základe tých jednaní, aby som trošku to aj upresnil, na základe tých našich jednaní a to, čo má záväzky mesto Levoča súvisiace s Osáriom alebo s ministerstvom hospodárstva, tak my sme povedali, že naplníme celý ten priemyselný park, to je tých 499 ľudí, keď sme zobrali aj tú druhú časť, myslím, tých levočských strojární. Takže to bola vlastne jedna vec, že by poviem mestu, sme splnili to, čo má mesto voči ministerstvu hospodárstva. Druhú vec, to, čo povedal napríklad ohľadom tej kaucie tých 100 tisíc, samozrejme, že sa jedná o malú čiastku oproti celej preinvestovanej čiastke tých 106 miliónov, ale tiež nikto nechce prísť o 100 tisíc a to sme povedali, že dáme len na začiatok, že dajme tomu 14 dní po podpise zmluvy my zložíme mestu a mesto to bude mať s tým, že to potom rozpustíme napríklad vo forme toho nájmu. Ale ponúkli sme vlastne inú vec alebo respektíve ďalšiu záruku. A to, keď sme hovorili o nájme, nájom sme my navrhli na 20 rokov, s tým, že sme povedali, že napríklad dvojročné nájomné, ktoré je necelých 400 tisíc, takže my môžeme napríklad urobiť vinkuláciu, tým myslím záložné právo na niektorú budovu, ktorú postavíme v tom areáli našu ako vlastnú, takže ju môžeme kľudne dať ako mestu a bola by na tom, poviem, že blomba. Takže stále by ste to dvojročné nájomné mali, poviem, že poistené ako dopredu, s tým, že aj je tam vlastne tá investícia tých 8,6 milióna, čo je ministerstva, tak to sme povedali, že vieme urobiť aj my krytie vlastne tejto celej čiastky, čo je, poviem, prípadná pokuta pre mesto, keby nesplnilo podmienky ako ministerstva. A k tomu, čo hovoril pán poslanec, tak ja by som bol za, čo povedal, lebo keď napríklad by sme mali, že berie na vedomie tento projekt, tak je to síce, že ideme jednať ďalej aj s tým, že to má, len mesto napríklad, poviem, nie je to žiadne, poviem, také právne irrelevantné, že, alebo podložené, že by sme mali nejakú istotu, lebo my vyvíjame, poviem, dennodenne nejakú činnosť, či sa jedná napríklad o stavebnú činnosť, projekčnú a tak ďalej, a tie peniaze tam idú. A sú veci, ktoré napríklad nemusia s Levočou, to myslím projekty, ale sú veci napríklad stavebné, ktoré potrebujeme zabudovať tu na do týchto priestorov a vtedy sa jedná priamo o pozemok ako mesta a je to napasované ako na toto. Tak ak by bolo to schválené, že súhlasí s týmto zámerom a ďalej sa bude jednať o tých podmienkach tej investičnej nájomnej zmluvy, tak ja by som bol tiež za. Ďakujem. Pán poslanec Patuson. No ja si naopak myslím, že ak by som mal súhlasiť jednoznačne s zámerom, mal by som o tom zámeru vedieť ďaleko viac. Mal by som vedieť viac o investorovi, viac o
tom, čo chcete vyrábať, či to majú byť unimobunky, alebo bytové jednotky, alebo celé bytovky. Vy chcete predávať celé bytovky, pýtam sa, na čo vy musíte postaviť, čiže tam musí byť aj nejaké, musia byť aj nejaké pozemky, jednoducho, čo to je veľmi zložitá vec, o ktorej ja nič neviem. Neviem nič o požiarovkách, alebo o teda vykrytí veci okolo životného prostredia a neviem nič ani o tých spomínaných požiarovkách na mesto. Ste hovorili, že najmä z môjho budú nejaké požiadavky na mesta, kto vás spali, mal by som vedieť, aké budú. Ja by som k tomu podal iba toľko, že čo sa týka tých našich požiadaviek, tak tie naše požiadavky boli hlavne to, že aby sa nejednalo o prenájom, dajme tomu na 2 alebo na 5 rokov, preto my sme navrhli, aby to bolo po dobu 20 rokov, keď už je taká veľká investícia. A tie ostatné náležitosti vlastne išli, by som povedal, opačne skôr z požiadaviek mesta. To, čo mesto musí dodržať v súvislosti s týmto prenájmom, takže my sme v tejto veci ako súhlasili. Takže naše nejaké špeciálne požiadavky, poviem, nepotrebujeme od mesta žiadne. Aby len tá doba tých 20 rokov bola pre nás istá, s tým, že aby nebola možnosť nejakej, poviem, ľubovoľnej výpovede, dajme tomu po 10, po 12 rokov, lebo my budeme zase tiež viazaní zmluvami, už keď budeme ako vyrábať. A keď sa pýtate konkrétne, že čo chceme robiť, nie je problém ten celý projekt, keď by sa mali schvaľovať tie nájomné zmluvy, aj tie investičné, tak ho, poviem, predložiť a ukázať vlastne, čo všetko chceme robiť, lebo tak, ako som už hovoril, že sa jedná o výrobu, by som povedal, neobmedzenú, čo sa týka nejakých parametrov, že je to určené aj na bytovú výstavbu, je to určené ako polifunkcia, preto som spomínal napríklad tie jasle, škôlky, školy, môžu to byť obchodné prevádzky, kancelárske priestory. Tá naša variabilita tej výroby je taká, že vlastne tie bunky, ktoré budú, keď to voláme, že malé bunky, ale jedna sa až tie maximálne, ktoré sú 30 metrov štvorcových, tak sa dajú postaviť rôzneho typu s tým, že tam nie je žiadne obmedzenie. Tým myslím napríklad nejaké priestorové, alebo že by museli byť len nejaké malé okna alebo niečo. My práve preto som aj dal pár tých fotografií, ktoré sú tam, čo nám vlastne, áno, čo nám navrhovali naši projektanti. Toto sú napríklad také malé akože bytovky, takže my vieme postaviť je tam aj, áno, potom sú tam napríklad aj rodinné domy, alebo jeden tam bol len rodinný dom, takže všetky tieto veci sa dajú akože z toho postaviť, takže nie sme obmedzení tým a tým sa poviem, že aj rozširuje vlastne predaj tých našich výrobkov, že nie je to určené len pre nejakú, poviem, úzkú klientelu. Ďakujem. S faktickou poznámkou pani poslankyňa Travecová. Len som sa chcela spýtať, či budú v niečom uprednostnené Levočania pri zamestnaní. Nad tým konkrétne sme tak nerozmýšľali. My sme premýšľali o tom, že koľko vlastne tu vytvoríme pracovných miest a myslím si, že bude na šikovnosti občanov, že koľko budú chcieť ako u nás robiť a uprednostnení, čím by mohli byť, že vieme ponúknuť oproti, poviem, našej konkurencii lacnejšie byty a po technickej stránke aj stránke toho ďalšieho užívania, poviem, o mnoho výhodnejšie. S tým, že tieto naše, keď napríklad hovorili sme konkrétne o bytoch, tieto byty ponúkajú, poviem, že väčší komfort pri nižších nákladoch prevádzkových. Tým myslím napríklad nízke náklady na kúrenie, väčšia efektivita toho bývania, lepšie, poviem, novšie a lepšie priestory. Takže záleží na tom, že koľko by sme napríklad, poviem, že tu postavili tých našich výrobkov, už myslím vo forme hotových, či to budú domy alebo bytovky. A uprednostniť, zatiaľ sme o tom neuvažovali, ak dávate nejaký návrh, tak to s našim spoluinvestorom ako prejednám. Zatiaľ sme ešte nedošli k tomu, že či budeme u vás v Levoči, či budete s tým súhlasiť, a ak áno, tak môže to byť aj napríklad v tej investičnej zmluve nejakým spôsobom zakotvené. Lebo viete, musí si najprv to si zarobiť, aby mohol si to byť. No my keď podpíšem zmluvu, že bude u nás robiť,
tak vieme, máme istotu, že zarobí peniaze a vtedy mu vieme my na splátky ten byt predať a je to pre nás tiež takisto klient. A tam môže byť, dajme tomu, nejaký bonus, napríklad znížených úrokov, ale ako hovorím, že tie naše úrokové sadzby, aj tá predajná cena tých bytov bude, poviem, že nižšia ako sú ako bežné, pritom poviem, že ten štandard toho bývania bude vyšší, ako je teraz. To súvisí vlastne s tými použitými výrobkami, ktoré tam budú použité, ktoré sú napríklad patentované a nie sú ešte bežne používané a tak ďalej. Ďakujem. Ak by som mohol ešte, ja si myslím, že pán poslanec, váš predrečník asi nedostal možno na tú svoju otázku odpoveď takú, ako možno chcel, tak ak by som mohol iba doplniť tú vašu otázku, pán poslanec. Tak čo sa týka konečného, alebo konečnej verzie, alebo tej právnej stránky veci, tak v súčasnosti ešte nie je daný presný rámec, ako by mali tieto zmluvy vyzerať. Rokovalo sa o týchto zmluvách, jednoducho tie požiadavky zo strany investora, ako aj zo strany mesta, by som povedal, boli už nejako predjednané, avšak ten konečný návrh bude jednak závisieť aj od vás všetkých ako poslancov, ktorí sa môžete samozrejme spolu podieľať, si myslím, pri vytváraní takéto zmluvy, ale výsledkom by som povedal, keď teda to odsúhlasíte, mala byť podľa mňa taká zmluva, ktorá by bola taká vyvážená pre obe zmluvné strany. To znamená, aby z toho profitovalo jednak mesto a aby samozrejme aj pre toho investora, by som povedal, boli vytvorené také podmienky, aby mohol, by som povedal, ten zámer a ten plán, ktorý nejakým spôsobom by chcel vo vašom meste uskutočniť, aby sa mu ho podarilo dokončiť a aby jednoducho ten projekt bol z časového hľadiska podľa tých požiadaviek, to znamená, že aby bol dlhotrvácný, nie aby boli vytvorené také podmienky, alebo neskôr od poslancov podmienky také, ktoré by som povedal znevýhodnia jednak toho investora a poďalšie zase samozrejme aj investor určite podľa mňa v tomto nemá nejaký veľký priestor na to, aby vedel tlačiť mesto k múru, by som povedal nejakými svojimi požiadavkami, ktoré sú nad rámec alebo nedaj Bože mimo zákona. Čiže môj názor je, že toto je, by som povedal, akýsi spúšťač na to, aby sa mohlo reálne a otvorene už začať vážne komunikovať a by som povedal jednať o tejto záležitosti, lebo jedná sa o vytvorenie 500 pracovných miest. Je to veľká investícia v tomto regióne a myslím si, že aj keď sa už dokončí samotný úsek diaľnice a všetko, môže to byť aj nejaký magnet pre vaše ďalšie investície, môže to prilákať ďalších investorov do tohto regiónu a podľa mňa Levoča môže tak samozrejme aj spolupráci s vami ako poslancami aj jednotlivými spoločnosťami byť zaujímavý partner pre ďalších investorov. Ďakujem. Diskusie, pani doktorka, Budňa Kovasa, prosím, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som podporila návrh pána inžiniera Duchovského a nebala by som sa schválenia toho investičného zámeru, pretože podľa mňa my by sme sa tu mali teraz vyjadriť, a toto je predmet toho investičného zámeru, či sa stotožňujeme s týmto charakterom výroby, ktorý ponúka tento investor. Ak si spomínate, boli tu rôzni investori od pána Najdenova, čo si spomínam, cez Kaľovnú, cez pána Pavlika, a mnohí sme sa vyjadrovali skepticky alebo povedali sme, že takúto výrobu alebo naši predchodcovia nechceme. Takže ja si myslím, že mali by sme povedať, či tu chceme výrobu tých betónových prefabrikátov, to je ten investičný záver, či to chceme tam, kde to chcú oni, teda v tej našej HPZ-ke a prípadne, či máme nejaké výhrady k tejto firme. Ak chceme byť veľmi opatrní, tak potom ešte podľa mňa môžeme doplniť ten návrh na uznesenie, že schváľuje sa investičný podnikateľský zámer s tým, že podmienky nájomnej zmluvy a zmluvy o investíciách budú predmetom ďalších rokovaní, aby to nebolo také úplne bez mantinelov. No a v tom druhom návrhu na uznesenie by to poverenie za primátora by rozhodoval ďalej. Prezentujem. Ďalší niekto do diskusie sa hlási. Pani poslankyňa Sobelová. Skúšate nejaké dotácie zo štátu, vy zatiaľ nič nemáte sľúbené, alebo ako to je, lebo finančné kritiky si tam spomínali, ale štát, vy ste zatiaľ nerokovali so štátom, pán poslankyňa Sobelová. My sme rokovali s tým, že všetky veci, ktoré
majú nasledovať ďalej, tým myslím ďalšie rokovania. Napríklad aj zajtra sme u pána štátneho tajomníka na ministerstve práce a sociálnych vecí o 13. hodine dohodnutí. Tak všetky veci sú podmienené tým, že musíme mať dohodu, keď jednáme napríklad o vás ako o Levoči, tak potrebujeme k tomu tento súhlas vás ako poslancov, že môže ten zámer byť tu na, lebo každý ten región dáva iné podmienky týchto stimulov. Vy máte tu na zhruba nejakých 22, to, čo sme sledovali naposledy, 22 aj niečo percentnú nezamestnanosť. A tu sú napríklad, poviem, iné výšky tých dotácií, ako sú, dajme tomu, poviem, u nás v Žiline. Takže preto my potrebujeme tento podklad k tomu, keď tam pôjdeme, tak my vieme v percentách, čo je možné, ale v percentách ten každý región je to rozdelené na tri typy regiónov. A vy ste, poviem, že v tom najhoršom, ale myslím najhoršom v tom, že najvyššia miera nezamestnanosti, ale do toho spadajú aj iné okresy, ktoré majú vyššiu nezamestnanosť, ale že vy ste už vlastne, poviem, že v tom treťom sektore, tak to nazvem, kde sa jedná o tie najväčšie ako stimuly. S tým, že všetky tie ďalšie záležitosti, aj tá výška, keď som povedal, že 30 miliónov je vstup tento rok ako investora a ten zvyšok tých 76 bude záležať na tom, že či to bude 76 alebo dajme tomu 50, že štát ponúkne investíciu napríklad vo výške 26 miliónov, len to hovorím ako príklad, ktorá sa bude skladať, dajme tomu, na pracovné miesta, napríklad na nákup technológií, na výstavbu nehnuteľnosti, to už bude vlastne predmetom jednaní, ale tieto jednania budú všetky, poviem, že najneskôr ukončené do polovice novembra. A vtedy vlastne budeme vedieť presne aj tú výšku, čo sa týka nás, ale vtedy aj môžeme riešiť, poviem, že tú zmluvnú záležitosť, tú investičnú nájomnú zmluvu medzi vami, mestom a nám. Dobre, ďakujem, pani poslankyňa Suraková faktická, dobre? Nie, Prečo ste si Levoči vybrali a aké percento dávate tomu vašemu projektu? Ako percento? Prečo si ho mali, sme tu nedávno nejaké firmy, ktoré už mali stále percento v Černom parku a zatiaľ sme sa tu nedočkali, takže či sa dočkáme, je to dobrého. Ako keď sa pýtate na percento úspechu, ja poviem tak, že ja verím alebo dúfam to, že budeme tu na Levoči, lebo ako som hovoril, že sú aj iné varianty, alebo poviem, že iné okresy, kde by sme mohli ísť. Ale najväčší dôraz sme kladli na Levoču z toho dôvodu, že čo sa týka, keď budeme úplne ako otvorene hovoriť, tak ste tu na ten región, kde je tá zamestnanosť najvyššia, nezamestnanosť, tak a vtedy by ten možný stimul, ktorý by bol, tak by bol ako najvyšší, ale vy tu máte, poviem, rozmerovo tú priemyselnú zónu, poviem, tak veľkú, o ktorej sme uvažovali, že by sme urobili ako, poviem, najväčšiu časť výroby. Tým, že sa vlastne tie levocké strojárne k tomu pridružili, tak už máme, poviem, že pod jednou strechou, tak to nazvem komplet celú tú výrobu, takže toto by nám vyhovalo s tým, že už sme vlastne veľa do tohoto projektu investovali a to myslím také, že robili sme napríklad rôzne merania, to myslím výškopis, polopis, zamerávali sme celú tú stavbu a sme aj tú projektovú časť napríklad tých výrobných hal zapasovali tu na vás, takže teraz keby sme išli, poviem, do nejakého iného okresu, tak by sme museli toto absolvovať na novo, aby sa nám to časovo ako predĺžilo. Tam, keď som aj konkrétne hovoril o tom, že sme napríklad na tú Levoču bola požiadavka taká, že aby keď niekto pôjde po ceste smerom zo Spišskej Novej Vsi, mal stále výhľad na Marianskú horu a vzhľadom na to, že tá celá priemyselná zóna má asi 19 metrov, je výškový rozdiel, tak je to urobené tak, že všetky tie haly, ktoré budú, tak budú začínať, poviem, že v tej nižšej časti a budú zarezané do toho priestoru, tak nič nebude potom zavádzať ani napríklad tomu výhľadu, že tak, ako máte terajšiu vrátnicu, tak to bude vedľa tej cesty najvyšší bod. Ináč bude všetko, poviem, že do zeme. Takže to je vlastne tá odpoveď, že preto tú Levoču, lebo už tie projekčné práce všetky sú tak nachystané, že keď bude to odsúhlasené, tak my poviem, že rozbehneme tú výrobu, myslím výrobu tých všetkých hal a začneme vlastne so stavbou najrychlejšie u vás. Keby to bolo v inom okrese, bolo by to časovo posunuté o nejaké mesiace. Ďakujem. My sme v tejto súvislosti oslovili aj pamiatka architektov, kde sme takou neformálnou debatou prešli aj tieto návrhy a v podstate nemali by byť nejaké kolidné alebo vadné tie architektonické návrhy tých výrobných hal aj pri výške 12 metrov. Hej, takže by to zaručilo dosahovanie.
by to mohlo fungovať naozaj ešte do výhľadového úhlu, takže by to mohlo byť, čo sa týka Levoče a pamätkové zóny, v poriadku. Ja ešte ak môžem doplniť, čo hovorí pán primátor, najvyššie časti sú dve. Jedna je sklad, ten má 13,5 metra výšky a ten je vlastne urobený, keď stojíme na vratnici, tak vpravo dole, čiže úplne dole tých 13,5 metra, tak ani to není vyššie, ako je cesta, lebo ten rozdiel je 19 metrov. A potom nad tou vašou halou, ktorá teraz existuje, tak nad ňou bude betonárka a tam má 14 metrov výšku. Myslím, ten najvyšší bod toho filtra na vrchu, takže ten je, poviem, že zhruba o nejakých asi 10 metrov nižšie, ako je teraz, čo má zápa betonárku. Tá, poviem, že vytrča ešte nad tou našou. Takže ja teraz napríklad, aby navrhla komisia dala dokopy návrh pána poslanca Lekovského a pani doktorky Budziňakovej urobiť jedno uznesenie z toho naozaj také, že by sme bolo povedané a po 5 minútach sa dohodneme, že to budeme organizovať na svoje. Môže byť? Dobre, ďakujem. Takže 5 minút prestávam. Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje investičný zámer spoločnosti Beton Industry Buildings SRO do Leóny Poprad na umiestnenie a výstavu podniku na výrobu finálnych prehlažikovaných buniek a areály nerecemyslnej zóny juh. Podmienky dávnej zmluvy a investičné zmluvy budú predmetom ďalších rokovaní. Dávam návrh na uznesenie. Ešte ako poslanecký návrh máte? Nie. Sme to sumarizovali. Ale dajte to ako poslanecké návrhy moje a pani doktorky Budziňakovej tam. Lebo to je poslanecký návrh, my tu máme materiál za čo iné. Tak jaký je to slovo? Dajte to ako poslanecký návrh, ktorý je na Miroslava Vilkovského a ľudia, kde je Budziňakovej. Janko, nesmej sa súhlasiť, ne? Ideme. Petinu Slavík. Nie, pani doktorka, však sa nehambíme za námery, či čo? Keď sa nehambíte? No. Sa budú veď nechom, aby hovoriť. Ale to je druhá vec. Krásne. Dobre. Takže? Tak, potom chcem. Ambička ostáva. Bečko. Mestské zastupiteľstvo povoluje primátora mesta Levoča rokovať so spoločnosťou VIB Beton Industry Buildings do Leóny Poprad za účelom uzatvorenia nájomnej zmluvy a zmluvy o investíciách s cieľom umiestnenia a výstavby podniku na výrobu finálnych prefabrikovaných buniek a areály hnedej priemyselnej zóny juh. Hlasujeme. Ďakujem. Chcem poďakovať zastupcom firmy. V podstate my pripravíme toto uznesenie jedno aj druhé, aby sme ho mohli ešte dnes odovzdať s tým, že mi ho pripravia na podpis. A zhruba o takú pohodinku môžete sa zastaviť na mestskom úrade, že vám ho aj dáme, aby ste ho mali už pre prípadné rokovanie zajtra na ministerstve práce. A druhý bod na majetkové oddelenie, čo sa týka tohto zastupiteľstva, aj návrh na nájom nebytových priestorov záujme rozšírenia ponuky služieb tréningovej hale v areáli zimného stadiona v Levoči mesto Levoča navrhuje vyhlásiť konkurenčnú súťaž na prenájom priestorov za účelom umiestnenia prevádzkovania predajných automatov, ponukov nealkoholických nápojov a potravinárskych produktov. Tak ako vidíte, to návrhy na uznesenie. Možno trošku nezvyčajné, aby ste sa pýtať, že prečo mohol o tom rozhodnúť riaditeľ. Hromadia sa takéto žiadosti, keďže tam nie je žiaden bufet. A aby sme boli spravodliví, tak sme vyhlasili takúto súťaž. Možno niektorí Levočania, ktorí to chceli, boli prekvapení, že prečo takto, ale iný spôsob ani neviem si teraz predstaviť. Pani poslankyňa, ešte. Chcela fakticky, len
Voda mi tam chýba u automátom. Bude mať tam kúde nádrž. Likvidácia odpadu. Bude nádrž. Tam je to... Zúbe bude povinnosť prevádzkovateľa udržiavať aj čistotu, aj poriadok, aj čistotu. Takže sa mi zapomali, potom neznašali technické služby. A už by som vám poprosila, ešte tam ako máte Bčku, Cčku, akceptácia čoho záväzku. Dobre. Dobre. Pán poslanec Rosina. Ja mám podstate takú faktickú, len že za spotrebu elektrické energie bude budúci rámca platiť stáciu nehnuteľnosti, ale to asi nie je možné, lebo to nemôže tak lepšie. Ale pokiaľ bude súčasť, tak myslím, že to bude súčasť nájomnej zmluvy. Tak je. A potom bude skutočná spotreba. Toto sú podmienky, sa ďalej vyhodnotí sa to samozrejme na najbližšom. Teda, kedy to robí? Najbližšom riadu. Dobre. Môžeme hlasovať? Mestské zastupiteľstvo schváľuje nájom časti nebytových priestorov tréningovej hale zimného štadióna tak, ako je navrhnuté na uznesenie. Hlasujem. Ďakujem. Interpelácie nie sú. Možno pre informáciu jednu vec. V piatok nám prišlo avízo z ministerstva hospodárstva o tom, že nám bolo poskytnutí 100 milióna eur na verejné osvetlenie. Boli sme úspešní v projekte, takže Levoča vymení 850 bráňov. Dobre hovorím, zhruba sieti v rámci dotácie ministerstva hospodárstva. Samozrejme, následne na to už bude, budeme v lepších číslach, čo sa týka šetrenia elektrickej energie, takže to má byť projekt, ktorý má k šetreniu energie. Toľko pre informáciu, do konca tohto kalendárneho roka musí byť aj zrealizovaná celá stavba. Takže ďakujem vám samozrejme za účasť, že ste prišli a prajem pekný deň. Dovidenia.